Zdravím vás u nového videa z hry Roblox Brookhaven. Ešte pred začiatkom videa som nahotil like a odber a my ideme na tom. Takže kámo, dneska to je pohodový deň, ale v správach dávali, že nejaký zombík tu proste je v Brookhavenu, tak neviem. Takže tu som si zebral aj meč, keby tu fakt bol. Hej. Asi, kámo, pôjdem sa niečo najesť. Kámo, a potom, neviem, potom sa môžem koknúť ešte cez okno, či tam nič není. Hej. Tak. Idem sa pozrieť cez okno. Ale tu nikde není, kámo. Akože zatiaľ tu ako nikoho nevidím. Ak by sa tu niekto zjavil, tak určite akože ho uvidím. Hej. Ale zatiaľ akože tu nikoho nevidím. To kto tam je? What the fuck? Ten zombie, kamo. Rýchlo vypínam televízor a ideme za ním dole. Si s ním pekne dať 1v1. Haha. Ježiši, taký nubak zombík normálne. Tak. Puparapapa. Jo. Ok. Hej. Ok. Či tam si? No tak poď sem. 3, 2, 1, bum. Bum. Jakže mu to nerobí nič. Tam vrt. Come on ma nejak hryzie. Au. Ešte ma prejelo tu do prdele. Come on ma nejak hryzol normálne. To vrt. Kam on ma niekde chce zobrať asi. Niekde. Kam, či to sakra ideme? To by som chcel vedieť ako. Ale kam furt nejak proste. On ma nejak pohryzol. Hej. A potom proste. Ja si už nepamätám skoro nič, lebo on ma iba pohryzol. Ja som s ním bojoval, hej. A ne, tá polícia do prdele. Tá polícia nás asi navrala. Nevadí. Ja viem asi, kde ideme. On proste ide na nás robiť nejaké pokusy. Asi neviem. Fakt neviem. Kámo. Pustí ma do prdele. Tak. Ja tam vyskočím už. Hej. On tu nevie ani asi vyskočiť, kámo. Proste. To je nubacký zombík. Počkajte na kus. Počkajte, kámo, chvíľu. Chvíľu iba, dajte mi.
Ty vole. Okej. Dobre, už tu je aj ten zombík. Kámo. A sa chceme asi niekde zobrať. Ty vole. Aha, tak my ideme sem. Ajaj. Do prdele. Ne. Ne, ale ne na to lehátko. Ojoj. Kámo, má sem šupol normálně. Ne, on mi chce nějak píchnout, alebo čo chce se mnou robiť, vole. Ja fakt neviem. Ako? On má v ruke sekeru? Ne. Vážne to nechce spraviť. To, čo si ja myslím. Ajaj. On mi chce oseknúť hlavu. Ne. Kom, jo. Takže pre toto video by to bolo všetko, zanechte like, odber a zatiaľ